Tak, máme tu otázočku. Internetový obchod, myslíte, že sa dá s tým preraziť? Jednoznačne áno. E-commerce sféra brutálne rastie stále. Ja som pred 3-4 rokmi robil prednášku práve o tom, ako si založiť e-shop. A ten medziročný rast je dvojciferný. A to stále podľa mňa trvá. Nehľadiac napríklad na to, že Čechy a Slovensko patria medzi e-shopové veľmoci. Myslím si, že žiadna krajina na svete nemá taký pomer e-shopov na hlavu, ako má Česko a Slovensko. Takže preraziť sa určite dá. Otázka je, že je to ľahké, alebo je to ťažké, alebo ako to vlastne je. A koľko peňazí je potrebné na začiatok? Toto je ťažká otázka. Hodne záleží od toho, že v akej sfére sa nachádzaš. A s akými produktami chceš obchodovať. Aký biznis model si zvolíš. Lebo keď máš napríklad dropshippingový e-commerce model, no tak tam tie začiatočné náklady sú doména, hosting, Shopify platforma napríklad si na nejakých 20, možno 30 dolároch mesačne. Hej? Ale keď chceš mať, pozdravujem Tomi 175, keď chceš mať e-shop, ktorý pracuje štandardným spôsobom, to znamená, že potrebuješ nakúpiť tovar, tak možno chceš začať možno s nejakým lacnejším sortimentom, ale chceš ho nakúpiť viacej, alebo môžeš mať napríklad len jednoproduktový e-shop. To znamená, že máš predajnú stránku, máš tam jeden produkt a ten jeden produkt môže stáť povedzme, ja neviem, 5, 10, 15 eur, tak chceš mať možno 10 kusov na sklade, no tak ťa to bude stať možno nejakých 150, nejakých 200 eur. Hej? Čiže toto je veľmi ťažká otázka. Určite keby som začínal, tak by som začínal s nejakým minishopom, ktorý je zameraný na akoby jeden produkt a postupne by som to portfólio rozširoval. Hej? My sme napríklad takisto máme e-shop Malý Rebel, ten je pomerne zabehnutý, je to známa značka, máme registrovanú ochrannú známku, takže keď chcete sa pozrieť malirebel.sk, ten e-shop funguje už takmer 10 rokov, čo je hodne dlho na slovenské pomery. Začínali sme veľmi, veľmi s malým sortimentom a postupne sme ho rozširovali na veľmi, veľmi veľký sortiment. Ale není sme ani Alza, ani Martinus, to je jasné, ale ten sortiment je hodne široký a ten e-shop šlape. Kde ho poprípade spropagovať? Slovami Garyho Vaynerchuka, že kde má môj biznis byť, aby ho bolo vidieť? On hovorí všade. Instagram, Facebook, YouTube, LinkedIn, Twitter, Pinterest, TikTok. Všade, všade, všade. Hej? Čiže jasne, že tu už sa dostávate k tomu, a to ja vždycky hovorím, že dneska mať nejakú odbornosť, je v podstate malá čiastka tej rovnice. Hej? Možno 10, možno 15, možno ešte menej percent. To, čo je v dnešnej dobe kľúčové, je marketing. To, že viete tú vašu službu alebo ten váš produkt propagovať. Že to viete dostať medzi ľudí. Hej? Dneska, a to už neplatí dávno, ale možno stále si ešte niektorí myslia také, že keď mám dobrú službu, alebo dobrý produkt, tak ono si to ľudia nájdu sami, ono sa to k tým ľuďom dostane. Prosím vás, to je blbosť, tak toto už dávno nefunguje. Hej? Ten internet je tak zaplavený a tých konkurentov je tam tak strašne veľa, že tí, ktorí čakajú naozaj, to naozaj sú možno promile situácie alebo prípadov, kedy máte niečo, ale že absolútne výnimočné. Hej, ste jeden z milióna a ponúkate niečo úplne, že exceptional, proste akože tip-top, tak vtedy by sme mohli povedať, že áno, asi platí, že si to nájdu ľudia. Ale pre 99,99 produktov, služieb, podnikateľov to neplatí. A bez marketingu a dobrého marketingu ste jednoducho mŕtvi. Hej, čiže, ja poviem príklad, keď som začínal za dropshippingom, tak ja neviem, poviem, hodinu mi trvalo, kým som nejak navnímal akoby parametre, technológie a postavil svoj prvý dropshippingový e-shop.
A potom som mesiac, druhý, tretí, štvrtý pracoval na tom, že som sa učil marketing. Ako promovať tie produkty, ako pritiahnuť tých ľudí na tú stránku, ako ich prinútiť, aby si pre Boha konečne už niečo kúpil. Hej? Takže priatelia, naozaj v biznise je to o tom, že veľmi, veľmi, ja to nerad hovorím, lebo to hodne veci potom devalvuje to, čo viete, ale fakt je to tak, že v reklame sa, reklama je navoňaná zdochlina. V princípe môžete ponúkať úplnú sračku, ale keď máte dobrý marketing, tak to proste predáte. A opačne, môžete ponúkať niečo úplne výnimočné, skvelé, úžasné, nemáte marketing, nepredáte. Nenájdete kupcov, ľudia vás nepoznajú, neprídu za vami a smola. Takže asi toľko by som povedal.